Mesto Vranov nad Topľou sa pustí do výstavby novej športovej haly, na ktorú získalo dotáciu od vlády Slovenskej republiky vo výške 1 750 000 eur. Vybudovať sa má v areáli základnej školy Juh. O jej umiestnení, ako aj o predbežnom určení investičných nákladov v sume zhruba 2 milióny eur, rozhodlo mestské zastupiteľstvo na svojom júlovom zasadnutí. Pôvodný zámer bol, že táto hala bude stať na ulici Boženy Nemcovej, že to bude veľká športová hala s veľkým zázemím, s veľkým parkovým, využívaná hlavne na turnaje, na športové zápasy, na kultúrne podujatia. Na výstavbu takejto haly by ale bolo potrebné možno 4 až 5 miliónov eur, teda by bolo potrebné doložiť pomerne veľa zo zdrojov mesta. Z toho dôvodu padlo rozhodnutie, že postavíme halu v objeme približne 2 milióny eur. Bude to menšia hala a bude slúžiť hlavne tréningom, výučbe telesnej výchovy, ale bude tam aj hľadisko približne pre 300 ľudí, kde bude možné urobiť nejaké turnaje a športové zápasy. Výber lokality ovplyvnil fakt, že v okolí sa nachádzajú základné aj stredné školy. Budú tam prebiehať hlavne tréningy, aby deti nemuseli dochádzať ďaleko a aby bolo možné ju využiať aj počas telesnej výchovy. Bude to taktiež viacúčelová hala, bude tam možné trénovať hádzanú, volejbal, minifutbal a ďalšie loptové, ale aj upolové športy. Veríme, že využitie tejto haly tým, že bude umiestnená na juhu, bude veľké, pretože sú tam viaceré základné školy, žiaci tam budú môcť chodiť aj po vyučovaní a táto hala určite bude využitá. Problémom, ktorý bude potrebné vyriešiť, je parkovanie. Dohodli sme sa s poslancami z tejto časti mesta, že výbor mestskej časti vytipuje lokality, kde by sme mohli vybudovať parkoviska. Vyčleníme na to finančné prostriedky a vybudujeme parkoviska, ktoré budú slúžiť jednak občanov z prílahlých bytových domov, ale budú slúžiť aj v prípade, že tam budú organizované podujatia, hlavne v čase víkendu, takže sa to bude dať sklbiť, že parkoviska budú slúžiť aj občanom, ktorí tam bývajú, ale aj návštevníkom jednotlivých športových podujatí. S výstavbou novej viacúčelovej športovej haly chce mesto začať čo najskôr. Účelová dotácia od vlády Slovenskej republiky vo výške 1 750 000 eur musí byť totiž využitá do konca roka 2021. Zvyšných asi 250 000 eur potrebných na dofinancovanie výstavby plánuje mesto získať buď zo zdrojov PSK, alebo zo štrukturálnych fondov, prípadne aj z úverových zdrojov. Nová hala vyrastie na mieste, kde je teraz využívaná pretlaková hala, takže túto pretlakovú halu ponúkneme na odpredaj, alebo budeme hľadať iné miesto na jej využitie a spoliehame sa na to, že prevádzkové náklady, ktoré teraz sú na pretlakovú halu, nám pokryjú väčšiu časť nákladov na novopostavenú halu. Ak sa rozhodne o predaji pretlakovej haly, určite financie navrhneme využiť na športovú oblasť, či už to bude dostavba tejto haly alebo iné športové zariadenia. Našou predstavou je, že financie, čo sa týka športu, ostanú v športe.